Slovenský spevák, hudobník a textár Igor Moško je príkladom interpreta odchovaného československou folkrockovou scénou. Má svoje vzory, ale ide vlastnou cestou. Pochádza z mesta Nová Baňa a venuje sa podnikaniu. Hudba je pre neho relax a veľké potešenie. Divákov TV Šláger Igor Moško zaujal vlastným autorským albumom Láska je mama, ktorý mu produkoval Franky Žirnov. Rád sa zapája do Zlatého šlágra a v tomto ročníku bol vo finále vo dvoch duetách. Mať kúsok zelenej lúky s Miroslavom Bílkom a s Michaelou Žirnou Klímovou Igor Moško spieval Na veku nezáleží. Nuž veru, na veku nezáleží, pokiaľ človek robí to, čo ho baví a čo ho naplňa šťastím. Milí priatelia, jeden z tých šťastných práve v tejto chvíli prichádza Igor Moško.